25. kole majstrovstiev regiónu 4. ligy Hamel Západoslovenského futbalového zväzu FK Slovan Levice privítal doma v nedeľu 12. mája 2024 v okresnom derby zápase telovýchovnú jednotu Lokomotíva Kozárovce. Keďže sa obe mužstva potácajú na posledných priečkach tabulky, pre záchranu potrebujú body ako sol. To sa odzrkadlilo aj na taktickej hre oboch mužstiev s množstvom súbojov o loptu, čo mohlo byť pre oko diváka menej atraktívne. Prvý gól zápasu prišiel v 19. minúte, keď sa po Petríkovej prihrávke hruďou pomedzi obrancov hostí preštrikoval Menuš a ten následne dokázal skórovať 1-0. Kozárovce sa do šanci dostávali len sporadicky. Prakticky celý zápas mali pod palcom domáci Levičania. Zaujímavú strelu vyslal domáci kapitán Solčiansky, ktorý prakticky z 20 metrov opečiatkoval žrť hostujúcej brány. Následne po faule na Bajda domáci kopali priamy kop a výbornú strelu Solčianskeho hostujúci brankár Repisky vyrazil s končekami prstov. Z následného rohu Levičania opäť ohrozili bránku hostí hlavičkou Petríka, no brankár kryl. Jediná žltá karta zápasu prišla v 44. minúte, kedy ju rozhodca ukázal domácemu Markézemu za ťahanie dresu. Hostia sa snažili, no prakticky nič im nevychádzalo. Počas polčasovej prestávky prebehla tradičná tombola. V druhom polčase chceli hostia so stavom zápasu niečo spraviť. Zaujímavú strelu vyslal na domáceho zastupujúceho brankára pánika Pajdučák, no jeho prudkú strelu brankár vyboxoval. Druhý gól Levičanov prišiel pred koncom zápasu v 89. minúte, keď po rohovom kope pohodlne z prvej vsietil hlaváčik 2-0. Hostia ešte pohrozili, keď po autovom vhadzovaní hlavičkoval Gajdoš, no domáci brankár bol na mieste. Levičania tak získali dôležité 3 body. Po zápase nechýbal víťazný pokrik domácich.
Ďakujem pekne za gratulácie. Aj keď musím podotknúť, že dnes to nebol úplne náš ideálny výkon, optimálny. Hlavne v tom druhom polčase sme sa dosť vytrápili a proste sa nám nedarilo hrať hru, ktorú sme chceli predviesť. Momentálne sme v takej situácii, že proste hráme o body predovšetkým, takže toto nás teší, že sme získali ďalšie 3 body a budeme teda naďalej pokračovať v práci, aby sme sa čím skôr teda už vyhli tej zostupovej priečke. Tá hra nebola úplne podľa našich predstav a ani jednotlivé výkony neboli úplne ideálne. Myslím si, že každý hráč už zahral lepší zápas ako dnes, ale dnes nás tešia 3 body a víťazstvo. Zápas ako taký sami si myslím, že sme mali prevahu, hlavne prvý polčas. Sme boli troška tak kombinatívnejší, akože vzadu, spredu, zozadu dopredu. Mali sme si myslím, že viac loptu na nohe ako súper. A myslím si, že to nám pomohlo víťaziť, že sme boli takí kombinatívnejší. Už keď išla lopta na kosa, tak už som vedel, že tam bol strašne veľký priestor, takže som tam len bežal a dostal som tam tú loptu a nejako sám ten gól už len padol. Poteší po takej dlhej dobe bez gólu a hlavne keď hrám ešte na obrane, takže potešilo určite. Odkaz fanúšikom, neviem čo by som im povedal. Som rád, že nás boli podporiť a nech chodí aj naďalej. Dole sme išli s tým cieľom, že potrebovali sme bodovať, pripravovali sme sa na to, vedeli sme, že domáci majú kvalitu, ale prehajdákali sme prvý polčas, strašne lacný gól, prvý, ktorý určil raz toho prvého polčasu a myslím si, že tam sa to celé nejak zlomilo. Druhý polčas, myslím si, že sme boli lepší na lopte, že sme mali viacej zry, ale boli sme až na nejaké dve situácie, to bolo len po 16. Takže no, nezvládli sme to a gratulujem domácim víťazstvu. Budem hodnotiť iba to, odkedy som od januára prišiel k mužstvu a tak jedno z našim cieľom bola záchrana. Myslím si, že momentálne tie výsledky máme také, že nejdeme úplne proti tomu, hoci posledné dva zápasy sme mali víťazné, ale potrebovali by sme tak už 3-4 zápasov a už to bude veľmi ťažké, aby sme nahrali nejaké body, ktoré budú zaručovať záchranu. Stále to platí, kým tam je nejaká matematická šanca, neviem ešte výsledky ostatných zápasov, ale budeme sa naďalej biť až do posledného zápasu, dokedy to bude možné, aby sme zachránili súťaž pre Kozárovce. Veľmi ťažko sa mi hodnotí dnešný zápas naozaj, lebo sme sa pripravovali na tento zápas celý týždeň zodpovedne. A mrzí ma, že sme trošku nedotiahli to, čo od nás tréner chcel, také tie taktické veci. Prvý polčas sme boli dosť pasívni. Super, dal z hodinavej šance gól. Potom sa druhý polčas sme trošku zase na nich vybehli. Dotiahli sme nejaké akcie, možno že by to bolo zaujímavejšie. Ťažko sa to naozaj hodnotí. Chceli sme minimálny bod, ak nie víťazstvo. Takže naozaj mrzí nás to. Cieľ bola záchrana. Celú zimnú prípravu sme sa na to pripravovali. Tvrdo sme makali. V príprave sa nám fakt, že dobre darilo, neprehrali sme ani jeden zápas. Verili sme alebo dúfali, že sa to prenesie ďalej aj do sezóny. Zase sme možno, že nejaké zápasy nedotiahli, nejaké body sme stratili, mohli sme mať o pár bodov viac. Možno mrzí doma remíza s Trpticami, sme dostali na stavenom čase gól z 11 na 2-2. Mali by sme o 2 body viac, zase by to bolo iné. Máme pred sebou ešte zo pár kôl, zabojujeme a dúfam, že sa teda zachránime.